Takže ahojte, vítam vás pri dnešnom videu. V dnešnom videu si ukážeme vlastne moju zbierku, ktorú som stihol nazbierať za pol rok. Je to nejaký, trocha viac ako pol rok, niečo viac ako pol rok. No, tak môžeme začať. Mám viacej akože zabalených balíčkov, ale tiež šetrím na narodenný opening, ktorý bude 6.7. ide na YouTube kanále video. A taký jediný silet pack, ktorý mám, že ten asi neotvorím, je tento tu Lorcana First Chapter. Ako na investíciu som zobral jeden balíček, tak zo srandy. Ale bude asi reprint, takže možno tento balíček otvorím, ešte uvidím. Takže tak. Ešte mi má dojsť z Astral Radiance taký ten blister. Plus nejaké, mám mi dojsť ešte top loader, ale na to bude video, ako to unboxujem, takže toto je len jediný taký balíček. Ďalej sa môžeme pozrieť na top loadery. No. Takže tu máme Young Guns Metta Tomkinsa. Toto máme Phil Fodena, toho zbieram ako kartu. Celkom Phil Foden karty, aj Andreja Vasilevského karty zbieram. Takže tu mám takýto krásny patch. Tých nemám veľa, lebo ich nejako dlho nezbieram. Ďalej tu máme, počkajte, toto upravíme takto. Čakajte, toto dáme semka. A toto dáme semka. Takže tu máme japonskú Pokémonku, tu máme Tomáš Černý, One of 60, ak sa nemýlim. Tu máme podpis, ktorý mi padol v jednom videu. Saint Bowers, toto je tiež z jedného videa, Walking Wake, toto je z Group Breaku. Toto som otvoril dávnejšie, keď som ešte netočil. Toto je Future Stars, toto je Koke, toto je Ken Sema, toto je Kill Caprizov z jedno z prvých videí, ktoré nám padlo. Sheridan Shakiri, plná lepka, toto som kúpil z jednoho lotu na Aukre, ale väčšinou keď som stredal. A ešte toto som dostal na Vianoce, ten Matt Molson, podpis plus jersey limite 25, takže toto sú všetko topiky. Není toho najviac za ten pol rok, ale mám tu aj zozbieranú jednu sériu, Pokémonsku to vám neskôr ukážem. Takže to bolo idú stranou. V tomto sa nachádza zatiaľ nedozbieraná séria, ktoré sa snažím zozbierať, sú tieto autograf Euro nálepky, mám zatiaľ 4, máme tu Federico Chiesa, Rodri, Silva, Bernard a Jude Bellingham, takže to sú zatiaľ len tieto, čo máme z 21, toho sa snažím nazbierať. A potom tu máme albumy. Albumy máme dva. Prvý album, kde je toho menej, tak je z dvoch strán. Na prvej strane sú karty Andreja Vasilevského. Sú tie karty len 4 zatiaľ. Z toho jedna baseka, jedna Authentic Profile, len taký Insert Instinctive a jedna premiérka v limite 299. Na druhej strane sa nachádza Next Level Phil Foden. Potom tiež Phil Foden, to je nejaká Swiss. A potom Phil Foden na Winnerovi a Manchester City logo. To je taký ten menej album, kde sú vlastne tieto karty a tam to musí ešte dosť expandnúť, musí tam ešte dosť nakúpiť. A potom je taký ten lepší album, v ktorom sa nachádza celá kompletná séria, Paladin Fates, tých prvých 91 kariet, ten base set sa tu nachádza, takže sa na to môžeme vrhnúť. Už vie, koľkých videách som toto ukazoval, takže to môže byť pre niekoho zaujímavé. Neviem, ako sa pohybuje táto séria cenovo, ale odhadujem do takých 60 eur, tých 91 kariet bude, 55 možno niečo také. Plus aj s albumom samozrejme. Som strašne pyšný na túto sériu, lebo využil som vtedy, že boli prostriedky na to, jak som toto zbieral. Na to som rád, na to sa veľakrát strašne rád dívam, je to jediný base, ktorý mám správny. Najdrahšia karta je tu asi tento Charizard, čo mám. Takže tak. Opa, pardon, som trocha strán preskočil. Tuto takto. Tuto takto. Tuto takto. Tuto takto. Tuto takto. A tuto je už posledná stránka. Takže tak a tuto. A mám jednu, akorát Palafina mám ako navyše, lebo toho som otvoril. No, toto bude všetko z tohto videa. Toto je celá moja zbierka vlastne.
za necelého pol roka. Nie je toho veľa, hlavne z tých ako silet produktov, ako napríklad tento balíček. Máme tu len jeden balíček, ktorý cenovo ide celkom dole, lebo Lorka nám bude asi reprint, takže možno to otvoríme. Taká LZčka by nebola zlá, alebo hociaká enčantka, ktorá by nám padla kúňa, nejaká legendárka foilová by bola dobrá. Toto ešte porozmýšľam, možno na narodinový opening to otvoríme, ešte uvidíme. A bude toto všetko z tohto videa. Najbližšie ešte vidú nejaké videá, potom bude aj ten narodený opening, ale možno natočím ešte video ohľadom, aké videá budú vychádzať a takto zlato, ako to bude vlastne. Ale o tom neskôr. Tak dúfam, že sa video páčilo, dajte like. A ak sa vám nepáčilo, tak dajte dislike, ale budem rád za ten like. A ďakujem za to, že ste dopozerali toto video a čaute.